Prečo nerobím trading? Prečo? Lebo sa mi to finančne neoplatí. Je to trochu prekvapivé však. Ale ideme sa pozrieť na matematiku. Aby ste zarobili 3000 eur mesačne z tradingu, to znamená z krátkodobého obchodovania, to znamená, že tu máte napríklad zarobiť 3% mesačne zo sumy 100 000. Už tam máte dve podmienky. 3% zhodnotenie a 100 000 suma, ktorú potrebujete mať na zarobenie. Môžete mať aj iný pomer, 6% a 50 000. Alebo skrátka iná časť. Čo sa zrazu deje? Keď takto tradujete, nikdy nespíte. Sice máte sobotu, nedeľu voľno, lebo trhy sú zavreté, ale vždy vaša myseľ je nad tradingom, lebo je to nikdy nekončiaci projekt, tento trading. Stále hľadáte, ako niečo zlepšiť, lebo buď idete po krátkodobých pozíciách, ktoré uzatvoríte behom jedného dňa, alebo po dlhodobých pozíciách, ktoré idú týždne, mesiace a to fakt sú vždy stresové. Naučil som sa, že trh finančný je vždy neistý. Zhruba raz až 2 razy ročne sa stane niečo na finančnom trhu, ktoré ho úplne otočí v nejakej oblasti a tým pádom buď výrazne dobre zarobíte, alebo prerobíte aj gate. To bude zvlášť video, že aké boli najväčšie zlomy každý rok. Teda zhruba vidíte matematiku. Na to, aby som zarobil 3000 mesačne, to znamená pri 3% mesačne zárobok, potrebujem obhospodarovať 100 000, teda mám ročné zhodnotenie 36%. A toto nikto nevie garantovať. Teda ako trader som opustil trading a vrátil sa do oblasti, kde je výrazne menej konkurencia a výrazne viacej peňazí. Dátová analytika. Ako to vychádza zhruba pri dátovej analytike? Aby som zarobil 3000 eur mesačne, potrebujem zhruba pracovať 10 dní mesačne pri sadzbe 300 eur na deň. To znamená, 10 dní pracujete, 20 dní máte voľno. Zároveň systémy dátovej analytiky aj celopodnikové systémy sú viacej predvídateľné. Tým pádom môžem vypnúť notebook a mať čistú hlavu. A skrátka, je to výrazne lepšie ako trading. Tá, čo som si dobral z tradingu? Ukazovatele, KPIčka a mnoho iných vecí, čo som sa tam naučil, využívam ďalej v dátovej analytike v prostredí, kde je menej konkurencie. A teraz smutná pravda o tradingu. Trading robia iba ľudia, ktorí nemajú lepšie možnosti finančného zárobku.